Opýtali sme sa náhodných spolusedíacich, čo sa im najviac páčilo na Malajzii. Na Malajzii? No, neviem, trošku ste ma zaskočili touto otázkou, to som teda nečakal, že sa ma spýtate takúto vec. No neviem, no, musím porozmýšľať, ale je to ťažká otázka. Neviem vám odpovedať na túto otázku. Čože tu pijete za krásny nápoj? Pijem tu také dvojdecové pivko za 100 káče zhruba a je dobré, no, je to niečo medzi kávou a pivom, ale tak, v Malajzii je to celkom dobré. Já si dám Top Topik, tady pojmenovaný jako pivo. Dobrý je. Se radši na nic neptej. Ondrovi sa niečo iné páči. Šváby všetci. Zdenov najbližší priateľ na noc. Kurva, čo to bude? Poprica. Keby som zameral nejakú... Ještě si mi do toho piva vysere pták, vole, a už to tady, vole,